Čaute všetci, tu DemDePixu. Dnes pokračujeme v hraní hry Factorio. Konečne som odstránil toto veľké hniezdo. Prišiel som o viacero gun turrets, skoro som aj zomrel, ale nejak som to prežil. Minul som väčšinu Armor Piercing Grounds, ale teraz môžeme pokračovať a dokončiť náš oil. Ukážeme si, ako ešte zapojiť prístupové. No, prístupové, zapojiť naše pump jacks. Je tu kuštík tma, ale momentálne to ešte nevadí. Nájdeme si pumpy. Pumpy teraz smerujeme smerom do vagóna. Takto, aby to bolo prepojené s týmto. Elektrínu ešte nemám prepojenú kompletne. Dobre, pokúsime sa stade vysvobodiť. Zapojíme niekoľko pump jacks. Dáme to, aby nebol spätný chod. Dáme aj tú pumpu. Toto môžeme, dám to teraz len taký elektrický stĺp. Dobre, stade toto natiahneme. Dobre, asi takto. Prípadne môžeme to dať takto. Momentálne to kvôli tomu len tak dávam, aby sme mali lepší priechod. Keď tady potrebujeme prebehnúť. Toto môžeme takto prepojiť. Prípadne toto môžeme dať aj pod zemne. Tu prepájame to s týmto. Dobre, máme prvé. Potom natiahneme ešte tie, ostatné ešte nezapájame. Nemáme dostatok energie na celkové, na také veľké fungovanie. Pravdepodobne to pôjde stade to tu. Vlastne môžeme to takto natiahnuť. Tuto dáme takto. A toto tu dáme týmto smerom. Uvažujem, či pre istotu tu nedáme ďalšiu pumpu, ale necháme to teraz tak. Tu dáme electric pole, tu dáme malý. Dobre, tým pádom by to malo fungovať. Podmienka pre tento vlak je, že keď to bude plné, tak to začne. Ale musím prepojiť ešte elektriku. Vidím, že toto je pripojené, vyzerá, že nie, ale keď priblížime, vidíme natiahnuté. Som zvedavý, kde to. A tu sme zabudli. Dobre, ešte prípadne potrebujem aj radar. Z môjho blueprint ťukneme. Aby sme to mali kuštík označené v správnom rozložení. Je to kuštík bližšie, ako by to bolo inak natiahnuté. Lebo mi to takto vyhovuje. A túto prepojíme. Tým pádom mali by sme tu mať elektrinu. Dáme jeden radar tu. Vidím, že tu máme nepriateľov. Tých ešte neprovokujeme. Alebo už áno? Nie, ešte nie. Týchto hore tiež ešte nie. Toto by sme mohli uzavrieť. A týchto sme odstránili. Dobre, pobehneme dole. Dáme ďalší research. Logistic. Treasure robots. Combat.
Dáme expozie silnejšie. To nám pomôže odstraňovať stromy. Toto je vlastne väčší fire damage. Fire turec veľmi nepoužívam, takže dáme laser turec. Turec. Dobre, ešte pôjdeme sa pozrieť, ako to funguje. Dám tam aj radar, aby sme mohli to sledovať, keby sa tam náhodou niečo dialo. Keď vidíme radar, tá modrá plocha, čo na našej minimape sa pohybuje, to je oblasť, ktorú ten radar pokrýva. Dobre, a sme tu. Naše pumpy fungujú. Radar dám, môžem to dať prípadne tu. A teraz vďaka tomu môžeme to odsledovať, či náhodou sa niečo nedieje. Dáme tu gun turec. Dáme dva z tejto strany. Po stovke. Prípadne jeden dám z tejto strany. Bo aj tak nemám už dostatok nábojov. A tu môžeme vidieť, ako sa vagón plní. Keď na neho budeme môcť ťuknúť. No, nasadneme rýchlo. Vidíme, podmienka je načítaná a sa spúšťa. A pekne je zaznačená trasa, kade to pôjde. Takže máme svoj prvý oil, ktorý len musíme spracovať. Zastavíme a máme nesprávnu podmienku. Sme to zabudli. Dobre, zastavíme. Tu musíme dať cargo empty. A vrátime sa. Som hovoril, že to zmením, ale som zabudol. Dobre, vyskočíme. Môžeme pekne vidieť, jak pumpy sa naložia. Ale čo sa stalo? Nie, vlastne, len to bolo veľmi rýchle. Dobre. Teraz potrebujeme začať oil refinery. Vytvoril som si 10. To je správne množstvo. Stade to začneme asi. Teoreticky máme tu dostatok priestoru, tak by som to začal asi tu. Dáme si 10 s jednou mezerou. Jedna medzera, takto. Momentálne stačí zapojiť aspoň tie prvé. Potrebujeme viac pipes. Teraz si ešte doplním. Dobre, a teraz ako to zapájame? Označíme, aby to robil basic oil process. Vždy je to v takomto poradí. Tu je heavy oil, wild oil a tu je petroleum. Stade je prívod crude oil alebo ropy. Najlepšia zostava je takáto. Dáme vlastne 3, 2 a tu máme 1. Podľa najnovšej verzii už sa nedajú zmiešavať. Niekedy to bolo, sa mohli kontaminovať celé potrubia a museli sa vymieňať. Dôvod, prečo dávam to takto, 1, 2, 3, môže to byť aj v inom poradí, je, aby sme to mohli prepájať navzájom. Toto tiež označíme. Pretože keď by sme to prepojili s týmto tu, tak vlastne môžu vznikať problémy. Môže vlastne, nemôžeme to takto prepojiť. Napríklad, takto sa to dá. Ale zavádzalo by nám to vlastne z tejto strany. Takže prepojíme petrolom s petrolom a takto pekne ďalej. Dáme ešte research. Laser turec nám teraz asi
No, dáme všetko, čo sa dá. Až tak veľa toho už nie je, čo môžeme. Dobre, a takisto urobíme white oil. A ešte heavy oil. Preto sme urobili jednu medzeru, aby sme to mohli potom prepojiť s elektrinou. A potrebujeme celkovo tú elektrinu, čiže natiahneme si to takto. Tým pádom by to malo začať, keď tam dáme crude oil. Tuto momentálne je napísané crude oil, že ide do obidvoch, ale do tejto strany, keď budeme mať advanced refinery, tak do tejto strany pôjde voda. Takže tu dáme, už sa na to pripravíme. Crude oil zapojíme na túto stranu. A stade to potrebujeme to natiahnuť. Dobre, a tuto dáme takto. Netrafil som. Dobre, a tým pádom to začalo. Tieto potom potrebujeme nejak spracovať. Pretože keď sa zaplní toto potrubie, tak potom to sa celý proces zastaví, lebo to nemá kde odvádzať. Mohli by sme to dať do storage tanks, ale je tam viacero problémov, ktoré môžu vzniknúť. To sú takéto, momentálne vytvorím viacero kusov, aby som to mal a ukážem. Keď ich zapojíme celkovo, dobre, vždy musíme kontrolovať, kde je toto potrubie, kde je spojka. Dáme ich aj takto za sebou. Môže nastať to, že vlastne v tom tento bude plný, tento bude len z polovice a tento bude prázdny. Podľa miesta, ako sa vyplňujú, takže odporúčam len po jeden. Momentálne dáme to teraz takto. Tento dáme tu a tento dáme tu. Obľúbujem tam dávať pumpy, ale nemám styl. Dobre, momentálne to natiahneme len takto. To hlavne urobíme kvôli tomu, aby sme to zaplnili. A to už pekne pokračuje. A zdá sa mi, že som tam videl aj Advanced Refinery. Len kde som to videl. A tu to máme, ale potrebujeme chemical science. To vlastne zvýši množstvo, koľko vytvorí sa petrolum, ktoré vlastne najviac používame. Dobre, a teraz z tohto, čo by sme potrebovali? Potrebovali by sme advanced circuits, na ktoré potrebujeme plastik. A plastik vyrábame v chemical plant. Dobre, momentálne to zastavím, vrátim sa po stylu a budeme pokračovať. Dobre, vrátil som sa, vytvoril som si niekoľko chemical plants. Na to potrebujeme steel, gears, iron circuits a pipe. Potrebujeme ich niekoľko. Momentálne by som uprednostnil vytvoriť narýchlo nejaké plastik, potrebujeme na to petrolum. Z toho dôvodu chcem to vytvoriť, aby som si vytvoril konečne night vision a nemal také problémy, ako mám teraz s natáčaním. Toto kuštink urýchlime.
to tiež dáme, potrebujeme na to kol, až tak veľa nemám, ale dám čo mám a zapojíme to. Malo by to pekne vytvoriť. Ako sa dá, potrebujeme po dva kusy. Zoberieme, vytvoríme. Potrebujeme najprv modular armor. Vytvára to veľmi pomaly. Môžeme teoreticky to vytvoriť aj takto. Potrebujeme copper cable. To môžeme urobiť takto. Tu hodíme jednu stovku. Potrebujeme polovička tu, polovička tu, polovička tu, polovička tu. A už to pracuje. Môžeme ďalšie research, logistik, refinery ešte nemôžeme. Toto mi nepotrebujem, follower count, dáme ďalšie. Stále zlepšujem naše laserové turety. Energy weapons. Dobre, pracuje to pomaly, ale aspoň nejak. Budeme môcť vytvoriť modular armor a potom na division vytvoríme jeden teraz. Dobre, a počas toho, ako to bude vytvárať, môžeme si povedať ďalej. Doplnil som tu pumpy, aby som zabránil spätnému chodu. Prípadne tu si môžeme vytvoriť zásobník pre crude oil. I keď som hovoril, že nebudeme asi to robiť, ale aj tak napriek tomu to robím. Lebo vidím, že ten vlak tu príde a až tak často a potom nemôže stať odísť, lebo nemôže sa vyprázdniť. Tuto ešte prepojím. Dobre, a môžeme tu už vidieť. Máme túto pumpu. A stade to dám tiež pumpu. Je to kuštík až prehnanie, koľko dávam pumpy, ale momentálne to až tak nevadí. Dobre, stopnem, aby som to mohol vytvoriť. Ale istota je istota. Ale pekne nám to tu vytvára. Jedna nádrž je po 20 tisíc. 25 tisíc. Dobre, tu už máme vytvorené. Môžeme vytvoriť modular armor. Potrebujeme ešte solárne panely. Vytvoríme koľko sa dá. A teraz vytvoríme toto brnenie. Tento armor je kuštík iný ako máme tento. Tento nám dáva niekoľko odolností, ale tento bude mať vlastné inventory pre naše moduly. To je toto. Do tohto priestoru môžeme dať nejaké veci, ktoré nám potom môžu pomáhať. Napríklad rýchlejší beh, prípadne arboporty. Teraz vytvárame na zabezpečenie energie. Tieto malé solárne panely vytvárajú veľmi málo energie, ale momentálne nám to musí stačiť.
dáme tu Night Vision, ktoré som zabudol vytvoriť, lebo na to potrebujeme Red Circuits. Dobre, stopnem to. Jeden Night Vision. Otvoríme naše Armor Team, najprv ho oblečieme. Ťukneme. Zvýši sa nám aj inventory. Potom ťuknutím pravým tlačítkom na tento armor otvoríme. Tu môžeme dať Night Vision. A potom dáme aj energiu. Momentálne nie je to, nevyužívame, lebo je tma a nemáme batérie. Pravdepodobne budeme musieť vytvoriť aj tie batérie. Dobre, takže vytvorím asi aj tú batériu. Aspoň jednu. Tu môžeme vytvárať batérie, potrebujeme sulfuric acid. Dobre, dobre, budeme pokračovať v oil. Tu už máme oil, môžeme potom vytvoriť circuits. Keď to máme, tu máme. Použijem na to červený kábel. I jedno, ktorý momentálne to urobím s týmto. Circuits sú vlastne určité podmienky, ktoré nám určujú, kedy čo funguje. Môžu byť komplikovanejšie a jednoduchšie. Ja radšej využívam takéto, že vlastne náš storage tank, tento prvý, pripojím na elektrický stĺp. A potom tento stĺp pripojím na ďalší elektrický stĺp. A prepojím na ďalší. A tento napojím na storage tank. A vďaka tomu, keď označím náš storage tank, vidíme, že je 23 000. A takisto to zobrazuje na stĺpe. Vďaka tomu budeme môcť vytvárať niektoré podmienky pre fungovanie. Stade to natiahnem aj na tento a musím to prepojiť medzi stĺpami a zo stĺpa takto. A teraz môžeme vidieť naše presné zásoby, koľko čoho máme. Crude oil máme ho kuštík viac, lebo tu máme viac storage tankov. Ale tu môžeme vidieť presné hodnoty, lebo je to len jeden. Toto tu momentálne ešte nechám. Prvá vec, čo budeme potrebovať, je vytvorenie sulfuric acid, ktoré sa vytvára z vody, iron plates a sulfur. Sulfur sa vytvára z vody a petroleum. Takže to je prvá vec, čo budeme vytvárať. Toto tu momentálne zruším, aby nás to nepojetlo. Mám, čo som chcel. Aspoň približne. Dobre. A dáme to kuštík ďalej. Napríklad tu. Potrebujeme dáme vlastne teraz by sme potrebovali vytvoriť sulfur a potrebujeme vodu. Dobre, natiahneme si vodu. Vytvoríme si offshore pump. A voda by mala byť nie až tak blízko. Kde to natiahneme? Teoreticky stade to. Dobre, offshore pump. Máme dostatok. Keď to spojíme.
tady to dáme kuštink ďalej. To bolo v tejto úrovni. Dobre, natiahneme to na maximálnu zelenosť a držíme a bežíme. Ideálne pomedzi stromy. Keď sme sa niekde nesekli. Prečo nám to nezobrazuje? To by som chcel vedieť. Aha, sekli sme sa o jeden diel. Dobre, vždy nám to zobrazí, aká je tam momentálne kvapalina. To zobrazí aj premiešaniu s inými tekutinami. Dobre, a stade to môžeme dať takto. Ďalší research. Teraz nám to pekne ide. A vlastne už ani nič iné nebudeme môcť. Dobre, takže tu máme vodu, tu máme petroleum. Vytvára to 2 za sekundu. A potrebujeme 5. A vytvorí 50 sulfuric acid. Takže dáme po 2. A vytvára sa to v chemical plants, môžeme vidieť. Dobre, dáme to takto. Vlastne toto chceme dať sulfur. Chemical plant, takto. Dobre, toto potrebuje vodu, aj toto potrebuje vodu. Dáme to kuštink ďalej. Takto. Prepojíme vodu. Aby sa to nepopuje, tu dáme to takto. Dobre, tým pádom toto by malo byť. Toto tu kuštík posunieme. Dobre, a stade to natiahneme vodu. Potrebujeme elektrinu. A toto tiež potrebuje vodu. Stačí, keď dáme do jedného, nie je podmienka, že musí byť viac. A dáme to takto. Dobre, tu potrebujeme petroleum, ktoré som zabudol tu zapojiť. Dobre, a vytvárame sulfuric acid, ktoré potrebujeme ešte iron.
Dobre, momentálne hodím čo mám. Dáme to do storage tank. Poštím ďalej, takto. A tým pádom vytvárame sulfuric acid, ktoré keď dáme tu elektrické vedenie, natiahneme circuits. Môžeme teraz vidieť, ale potrebujeme ešte viac circuits. Red wire, no. Z elektrického vedenia na elektrické vedenie a z toho to prepojíme na toto. A tým pádom vidíme, koľko ktoré čoho máme. A teraz vlastne dôvod, prečo to robíme, je taký, že môžeme vytvoriť podmienky. Potrebujeme na to jednu pumpu. Dáme to tu. Prepojíme. Teraz podmienka zo stĺpa na toto. No, počkať. Som sa sekol. Odpojíme to tým, že vlastne keď zoberieme daný drôt a natiahneme to, dáme tu kombinátor. Dúfam, že je to toto, čo chcem. Áno, tento. Zapojíme elektrinu. Tento kombinátor nám určuje nejaké podmienky. Môžeme dať, že vlastne keď sulfuric acid je viac, je menej ako tu napíšeme číslom 10 000, vyslať signál, napríklad červená 1. A teraz určíme, skade to príde. Červeným drôtom z elektrického stĺpa dáme to na túto šipku. A potom stlačíme Q, aby sme odpojili kábel. A stade to z tejto šipky dáme na našu pumpu. Teraz keď sa na ňu pozrieme, musíme dať podmienku. Keď červená sa rovná 1. To znamená, že vlastne keď sulfuric acid, ktorý máme tu, bude menej ako 10 000, vtedy bude táto pumpa fungovať. Keby sme dali, že keby to bolo 5 000, čo môžeme zmeniť, nastaviť, tým pádom sa pumpa zastaví a nebude sa viac vytvárať. Tým pádom môžeme šetriť suroviny a nemusíme vytvárať veci v prebytku. Ale ja to nastavím na dáme to momentálne na 10 000. Preklep. Takto. A tým pádom pumpa funguje a vytvárame ďalšie. To je vlastne takáto podmienka. Teraz potrebovali by sme sulfuric acid natiahnuť do nášho basu, pretože ako tu máme náš bas, potrebovali by sme vedľa neho mať fluid bas, ktorý nám bude pomáhať, ale potrebujeme tu natiahnuť napríklad iron, čo môže byť problém, lebo sme veľmi ďaleko. Kuštík som to neodhadol, keď som to tu vytvoril. Teoreticky by sme mohli odvádzať petroleum tu niekde na náš bas a potom späť, ale uvažujem, že či to tu neprerobím. Ako to je? Dobre, ale momentálne zdá sa mi, že toto by malo pomôcť. Tu ešte prihodíme kuštík iron a ja ešte vymyslím, ako to potom vyriešime. Je pravdepodobne možné, že premiestnime celý náš oil production. A nie, vlastne tu nemáme miesta.
Takže asi natiahneme náš bas, alebo môžeme to aj teraz urobiť. A vlastne natiahneme to potom tu. Ale viete čo, to si povieme až na budúce. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte, čo by ste ešte chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Podporte ma na Patreon. Linky budú v popise. Prípadne kúpte si tričko alebo pošlite krypto. Ďakujem za pozornosť.